Poďme sa pozrieť tu na. No, starý vlek za Ploštínom. No a my ideme, priatelia, my ideme tam, ideme na rohačku, malý vyhliadkový bod nad obcov Ploštín, vedľa Liptovského Mikuláša, idem tuto s mojou krásavicou, Kikuškou, v počte 2 kusy. Poďme na to. Tu chodník vyzerá lepšie ak z druhej strany, že? Čak. Poďme.
super, super. Vždy pozeraj pod nohy a ten sa drž, skaly. Tak ďalej to tu, poď. Máš stúpaje. Hlavne hore. Perfekt. Perfekt. Kamoši, ahojte. Hlasíme sa z takého maličkého výletíku tu na pri Liptovskom Mikuláši. Volá sa to kopec Rohačka. GPS-ko ukazuje nejakých 808 metrov nadmorskú výšku. V pozadí za nami je Ilanovská dolina. To je niekde tam. No a tuto vľavo sa nachádza kopec Poludnica, taký známejší kopec, kde chodia všetci turisti. Takže dneska sme si dali kvôli počasiu taký opäť menej známy kopček. No a to je dobré udržiavať sa v kondičke, aj keď je horšie počasie, niečím takýmto malým. Keby bolo slnečko, bolo by krajšie, ale nevadí. Ako sa vraví, počasie je vždy dobré, len si na prd oblečený. Takže priatelia, opatrne dole. Poď. No, ideme dole, hej? Ideme opäť tady, ale tu. Daj si pozor, hej? Na stúpaje, nôžky. Neboj, čupni si. Tak, nohu vždy pevne, 3 pevné body. Tak. Výborne. Dobre, super, super. Ti to ide. Tu na tiež pozorky kúš. Takže dole. Tu na. Poď za mnou. Čakám ťa. Pozeraj tak, ako idem ja. Tak, tuto. Neboj sa tu. Neboj sa. Tak, tu si stupni. Tu. Teraz popri strome. Hej. Hej. Vždy 3 pevné body, dobre? Hej. Tu je to najhoršie, nevadí. Tu si dávaj pozor. Tak, neboj sa. Počkaj. To si dám nohu. Počkaj. Idem nižšie. No. Ja som dole. Poď. Si dám nohu. Ruky. Nohu, tak.
Tak, nohu. Výborne. Dobre, tu poď. Super, a sme dole. Ešte tu je taký malý skok. No, a je to, hej? Čupni si môžku dole, áno, výborne. Super, a ešte toto tu, ale to je už také malé. Pozor tu na tie skaly, aby si sa nešmykla, hej? Pozor, daj. Tadiaľ poď, tadiaľ sme išli. Tu nie, tadiaľ poď. Tu sú šipky. Tuto poď. Tam je stromček, chyca ho. Čupni si. Tak, nohu, tak. Stupni si. Výborne. Výborne. No. A sme dole. A sme dole. Super. Sme na chodníku. A ide k autu. Au. No teraz papáme trnky. Ak si to decka pamätáte ešte za mladí, tak dáš to do úza. Máš celé ústa strknuté. No krásne, veľa ich tu je. Tamto máme aj auto, dole, to biele, tamto. Sami vidíte, že je to plne náročná turistika, malé také. Ale keď chce človek sa hýbať, aj keď je horšie počasie, tak je to úplne super mať niečo takéto po ruke vášho bydliska, takže neváhajte a hor sa do prírody. Kikuška, počkaj, čo odkážeme našim divákom? Že nech sem prídu. Stoj, počkaj, na kameru. Čo? No tak povedz niečo rozumné. No tak... Príďte. Čau.